už začína slovenský krás. Hej? Čiže vlastne úplne iný typ krajiny. Tam sú tie dvorníky včeláre, keď sa pozriete, ten kameňolom. Keby sme tu mali mapu, myslím si, že aj šofer nejakú má, takú veľkú, ale väčšinou zvykne byť naozaj aj taká hranica pekná vedená, že tie dvorníky a včeláre sú vyňaté z ochranného pásma dokonca. Vo Veľkom Krtíši, tam sú teda tiež vinárstvo Movinov, určite registrujete z obchodov, alebo tiež Domin Kušický, ktorí vyrábajú biovína. To má kamerovať, lebo vidím komunikáciu. Teda tak nebude nič vidno. Na začiatku takú cukrovú homoľu, na ktorú chodia takí rôzni ski, alpinisti, tak si trénovať, takže vidíte, ako krásne tou Zadielskou tiesňou by ste vystúpali na tú planinu. Na tej planine sa nachádzajú rôzne krásové formy, závrty, škrapové polia. A krásne vidíte, ako teda tie vápence a dolomity naozaj pomedzi tie stromy tú horninu pre US Steel. Vidíte, že sa tam naozaj vehementne pracuje, že to nie je mŕtve. Taktiež vidíte tu na tých južných svahoch po našej pravej ruke tie viničky drobné miestnych nejakých vinárov. Takže to si teda môžete pozrieť. This is our time, they gon' feel us shine. As the dawn breaks, the world waits to catch you in my eye. Nothing can touch where we've been tonight. As the sun moves across you, standing in a half light. Inteligentne. Takže vlastne tu sú tie škrapové formy, dobre, sú tak teda odhalené. Tu sú tie porástené machom, ale vieme si ten mach teda odmyslieť. V lese je vlhko, hej, takže ten mach tu má také ideálne podmienky na to, aby teda na tých vápencoch bol. Na planine, keď sme teda videli tie fotografie tých čečovských, tak samozrejme, keď nie sú v lesnom poraste, tak nemajú ani vlhkosť a ten mach nemá rád teda to slnko, hej, tú agresivitu a to teplo a vlastne keď to slnko na ten vápenec svietí, tak vlastne potom samozrejme tá vlhkosť sa stráca a vysušuje to prostredie, čiže ten mach potom nerastie, čiže vidíte, že tu v lese vlastne sú pokryté tie vápence tým machom, čiže vlastne tie vápence tou korozívnou činnosťou vody sa vlastne obnažujú. Ešte posledné? Dobre, takže ideme navštíviť Silickú ľadnicu, čo bohužiaľ v tomto ročnom období asi tam nenájdeme žiadny ľad. Ale za to budeme mať výbornú túru.
Slovenský kras, krajina škrapových polí a závrtov s úplne vyvinutým povrchovým aj podzemným krasom. Na geomorfologicky súvislom území slovenského a aktelekského krasu s rozlohou 600 km štvorcových, rozdelenom štátnou hranicou, sa nachádza vyše 1300 tvarovo a geneticky rozmanitých jaskyň všetkých typov s mnohorakou minerálnou výplňou. Nachádza sa tu najdlhší jaskyný systém Domica Baradla a najnižšie položená ľadová jaskyňa v miernom klimatickom pásme Silická ľadnica. Takže nachádzame sa pod hradom Šomoška pri maďarskej obci, ktorá sa nazýva Šomš, myslím po maďarsky. A naša cesta ďalej smeruje ku kamennému vodopádu. Dudince. Svetoznáme kúpele, ktoré obdarila príroda svojou priazňou na celé priehrštia. Okrem vzácnej minerálnej vody sú Dudince známe aj ako miesto s najteplejšími klimatickými pomermi a najvyšším počtom slnečných dní v roku na Slovensku. Kúpele Dudince sa nachádzajú na úpetí Krupinskej kotliny v okrese Krupina na trase Krakov-Banská Bystrica-Budapešť v čistom prostredí bez exhalátov priemyslu. Dobrá poloha a teplá stabilná klíma vytvárajú ideálne podmienky pre príjemný oddych. Podnebím patria medzi oblasti s typickou nízkoteplou klímou. Sú ideálnym miestom na rehabilitáciu, relaxáciu, ako aj samotnú rekreáciu. Ak prirátame čistotu prostredia a romantiku miestnej vinárskej tradície, tak pochopíme, prečo si Dudince vyslúžili povesť favorita prírody. Hotely vlastne sú mimo tých prameňov s minerálnou vodou. To znamená aj hostia, ktorí sú ubytovaní v mineráli alebo v pramení tu okolo ktorého sme prechádzali, alebo tí hostia, ktorí som ukazovala teda, že bývajú v Jantári, vo Flóre, ktoré už sú vlastne v katastrálnom území Hokoviec, tak tie hotely minerálnu vodu nemajú. Dobre? Čiže to je taká dôležitá informácia. Prejdeme sa vlastne okolo tých hotelov, pozrieme si tieto travertínové kopy, pozrieme si rímske kúpele, čiže pôjdeme smerom tu, do tohto areálu, potom sa vrátime naspäť.
minerálna. Čiže uvidíte, koľko teda pani sa to. Čiže budeme cítiť teda aj Čo povieš na to, Katka? Je to fajn? Vieš čo, my máme na Aničke podobné v Košiciach. Hej. Si myslím, a taká vajcovka my to voláme. No u nás je tiež vajcovka v Jáne. Čiže ak je to vajcovka, to vypijem. Ty budeš na z toho zážitok. Ty ti to dám napiť? Ja ty sa napiješ. No určite. Napí sa. Čo si? Glok! Nie. Našej exkurzie. Nachádzame sa v Dudinciach, v Kúpeloch. Za mnou môžete vidieť budovu kúpeľného domu Rubín. Ďalej pokračuje kúpeľná budova, ktorú nevidno Smaragd. Práve sa nachádzam v rímskych kúpeloch, kde sa kedysi dávno v týchto travertínových otvoroch kúpali rímski vojaci. Volám sa Maťa, najbližšiu hodinku a pol sa vám budem venovať, budem vás prevádzať. Naša prehliadka sa teda skladá z dvoch častí, povrchovú, keďže ste prišli teraz, tak si pozriete sami, keď vyjdeme z bani neskôr. Do podzemnej sa vyberieme spolu a momentálne sa nachádzate v Cachovni, je to banická izba, kde sa každé ráno schádzali baníci pred fáraním. Fáranie je vlastne vstup do bane, takže aj my ideme spolu fárať. Keďže banická práca bola náročná a nebezpečná, každé ráno sa baníci spoločne pomodlili, po mojej pravej ruke mali oltár. Aj dole v podzemí uvidíte sošku Panny Márie. The sea wants to kiss the golden shore. The sunlight warms your skin. All the beauty that's been lost before wants to find us again. I can't fight you anymore. Zasekáva sa. You I'm fighting for. The sea throws rocks to zo stupkového dobývania. Ďakujem. Takže zvislá je šachta, vodorovná je škôlňa, v tomto prípade sa razilo od vrchu dole v týchto zostupkoch a všetká hornina sa vynášala na povrch na ďalšie spracovanie a triedenie. Takáto metóda sa potom neskôr najmä uplatnila pri uhli, keďže Banská Štiavnica má tvrdé podložie a ťažko by sa kladívkom a želiezkom razilo pod seba. Tak, vítam vás opätovne v éteri. Pýtate sa, kde to dnes sme? Dnes sme v Banskej Štiavnici a presnejšie v bani. Môžeme si prezrieť a pocítiť, jak sa cítili baníci. To znamená, že každé dieťa si zobralo kamienok, ale vonku už čakalo, že uvidia kus striebra v ruke. No a nevideli tam nič oni, tak to zahádzali. Vítam vás v najslavnejšom banskom meste Banská Štiavnica a momentálne sa nachádzame pred stôlňou Bartolomej, čo je zároveň aj najväčšie slovenské banické múzeum.
Ahoj. Teraz v Štiavnici v meste. V meste Baníkov. Ideme si pozrieť staré pamiatky. A čo vám ešte poviem? Čaute, nachádzame sa v meste Baníkov, Banská Štiavnica. A teraz ideme pozrieť pamiatky, ktoré sa nachádzajú priamo v centre mesta. To bolo pekné. Možno mi tvojich úst sa odrieknúť, možno mi ruku nedostať, možno mi seba samého zgubiť, nemožno mi to nedostať. začali stavať v roku 1977.
pôvodne Gabčíkovo Naď Maroš, založené ako medzinárodnou zmluvou medzi Slovenskom a Maďarskom. Maďari svojvoľne v roku 1900, neviem ktorom, začali, vlastne prerušili stavbu. To bol problém, dlho sa to vlieklo po súdoch a tak. Nakoniec súdy povedali, že zmluva z roku 1977 bola platná. Takže naša strana toto mala dostávané v roku 1992 a v roku 1993 spustila činnosť. Vodné dielo Gabčíkovo bolo vlastne vystavané hlavne kvôli protizáplavám aj kvôli nejak usmerneniu toho toku Dunaja, pretože sa tu nevedeli preplavovať lode a bol s tým problém, lebo voda bola veľmi nestabilná. Super, takže vás vítam v Nitre, ktorú nazývame aj Starobylá Nitra. Dnes vlastne Nitra sa podľa počtu obyvateľov je už na 6. mieste, podľa veľkosti ste nás dávno predbehli. Nás predbehla aj Žilina, aj Banská Bystrica, kedy sme boli štvrtým najväčším mestom. Nachádzate sa vlastne v centre juhozápadného Slovenska, sídli tu biskupstvo, sídli tu máme tu Nitriansky samosprávny kraj, máme tu 3 vysoké školy, 2 univerzity a vysokú školu misionárskú. Nitra je najstarším mestom na Slovensku a prvé potvrdené historické zmienky sa datujú na začiatok 9. storočia. Vtedy dal knieža Pribina postaviť prvý kresťanský kostol na území dnešného Slovenska. Mesto bolo vtedy jedným z centier Veľkej Moravy. Nitrou preteká rovnomenná rieka Nitra a zo severnej strany sa nad ňou týči vrch Zobor. Za vlády kniežaťa Svätopluka bol v roku 881 na Zobori postavený prvý známy kláštor na Slovensku. Nitra je mestom mimoriadneho historického významu. Počiatky jej osídlenia siahajú až do praveku a oblasť dnešnej Nitry bola významným strediskom Keltov, neskôr Germánov a nakoniec Slovenská škola, dnes tu sídli Nitriansky samosprávny kraj, je tu aj múzeum. Bola som aj v tých dolných priestoroch, čiže v podzemí tam napríklad vystavujú študenti výtvarnej katedry, takže sú tu pekné a je tu aj pekná sála pre koncerty, ale je dosť malá, nie je pre také rokové, ale pre také. Vítajte v hlavnom Banskom kráľovskom samostatnom meste Kremnica. Dovolte, nech sa predstavím. Som babička Doňa Maty Olbrichtová. Pracujem pre informačné centrum nášho mesta. Je to najkrajšie informačné centrum, nie v Európe, ale na celom svete. V takom Barbakane nemáte iné, len u nás. Predstavme si 4. storočie, žiadne domy, uličky, žiadna návšteva, nič, len
samé stromy a 4. storočie, čo sa mohlo vtedy diať. No prišli tadiaľ, to prebehli Kelty, len vzhľadom na to, že Kelty nie sú, ani neboli národ, ktorý by sa tak ako usadil a tak pobehať zlato pokúkali, no a potom proste odišli. No ale taký zlom nastal v roku 1328. Ja vám nebudem rozprávať roky, lebo to aj tak zabudnete. Poviem vám kaďaké pikošky, ale si budete pamätať. No, takže rok 1328 do tohto priestoru prišiel král Karol Robert z Anžu a prišiel, no dúfam, že to nenahrávate a babičku nenatáčate. Nahrávam. Môžem? Lebo to je prísne zakázané. Nebudete deti strašiť mojimi. Dobre. Nová raziareň sa postavila v 2008. Iné stroje majú jeden zásobník, ako má to pod nami, ale tam ďalej v rohu by mala byť. Keď je zapnutý, tak tento hrot začne v strede. To má podobný princíp ako pátne, že začne v strede a točí sa, krúti sa. Dole máte možnosť vidieť nejaké vystrihnuté platničky. Tie platničky sa samozrejme musia ešte očistiť, okrajkovať, aby teda mohli prísť k tým raziacim strojom. Na vozíku máte možnosť vidieť vystrihnuté pásy. Z toho stroja už podľa toho vidno, že tie platničky sú rôznych veľkostí. 920 boli vyrobené vo Viedni, ako som už spomínala, bolo ich tu pôvodne 12, čiže plná stará raziareň. Potom na tejto fotografii to krásne vidno, ako to vyzeralo, keď bola plná raziareň vulkánov. A spomínala som vlastne aj tých nemeckých vojakov, aj to, že dnes v súčasnosti zachovali 5 vulkánov a stále funkčných na transmisiu, čo za chvíľočku budete mať možnosť aj vidieť, lebo si pustíme aj tento vulkán na ukážku. Ešte predtým dodám, že v minulosti vždy jedna žena sedela pri jednom vulkáne a kontrolovala platničky. Toto je konkrétne vystrihnuté na tom liste, čo sme mali teraz zapnutý. Kontrolovala ich teda, či sú správne, či sa môžu raziť a potom ich musela dávať do takýchto zásobníkov manuálne, ručne.
Vítam vás na poslednej zastávke v rámci našej geografickej exkurzie. Za mnou sa nachádza kaštiel Betliar, kde kedysi sídlili Andrášiovci. Bolo mi potešením s vami prežiť tieto krásne 3 dni, alebo pardon, 4, necelé. A verím, že sa ešte uvidíme pri nejakej najbližšej spoločnej akcii. Ďakujem a dovidenia.